Zahraničné tituly sú zvyčajne vnímané prestížnejšie než tie domáce, i keď sa úroveň našej scény v posledných rokoch výrazne dvíha. Na Slovensku a v Čechách máme viacero šampiónov zahraničných líg. Zatiaľ čo niektorí sú veľmi známi, viacerí by si zaslúžili o mnoho viac uznania za to, čo dosiahli. Poďme sa pozrieť na 10 bojovníkov, ktorí vyhrali titul v zahraničnej organizácii. Hneď začíname veľmi populárnym menom. Všetci vedia, kto je Carlos Vémola, ale už také známe o ňom nie je, že počas svojej kariéry získal opasky britských organizácií Cage Fighters Championship a Ultimate Challenge MMA. Práve prvý spomenutý titul ho pred 10 rokmi posunul do UFC. Aktuálne má Carlos pred sebou ďalšiu výzvu, tentoraz to je opasok na domácej scéne. Na krátku chvíľu ešte ostaneme v Británii, ale prejdeme do inej organizácie. Český zápasník Ondřej Skalník sa v roku 2017 stal šampiónom UK Fighting Championship a rok predtým tiež v nemeckej lige Agrelin. Skalník po týchto úspechoch prekvapujúco prerušil kariéru a odišiel na Nový Zéland. Po viac než 30 mesiacoch sa potom minulý rok víťazne vrátil do boja, avšak akoby naschvál v zápase utrpel zlomeninu ruky, kvôli ktorej ešte stále pauzuje. Opasok má vo svojej zbierke tiež Gábor Borároš. Gábor ho získal v maďarskej organizácii HFC v roku 2014. To bolo ešte 2 roky predtým, ako vyhral prelomovú prvú sériu Octagon výzvy. Lucie Pudilová je síce prvou ženou z Čiech, ktorá sa dostala až do UFC, no prvý zahraničný titul medzi ženami získala jej krajanka Magdalena Šormová. Tá sa stala šampiónkou bantamovej váhy ukrajinskej organizácie WWFC. Svoj titul dokázala obhájiť, no v odvete ju oň pripravila Ukrajinka Svetlana Gocik. Oba vzájomné zápasy sa pritom skončili v prvom kole a rovnakou technikou, armbarom. Kto vie, raz sa možno dočkáme trilógie. Miroslav Štrbák je na domácej scéne pojem. Za uplynulých 10 rokov stihol takmer 30 profi zápasov s kvalitnými súpermi. Jeho azda najpamätnejšou výhrou je skalp japonskej legendy Akino Ragona, no ešte o mnoho skôr preukázal Štrbák svoje kvality aj v Nemecku, kde získal titul Road to the Cage. Ďalší bojovník, ktorý dosiahol úspech v Nemecku a u nás by si celkom určite zaslúžil väčší rešpekt, je Jan Gottwald. JJ vybojoval titul v kvalitnej lige GMC. S Gottwaldom treba naďalej rátať v súvislosti s poprednými priečkami poloťažkej váhy. Ľudia zvyknú rýchlo zabúdať. Stačí menšie zakopnutie a zrazu si nevedia spomenúť, čo všetko ste dokázali. Tomáš Deák ešte určite nepovedal posledné slovo, no už aj tak môžu jeho kariéru závidieť. Deák vyhral opasok Fight Nights Global v ťažkej pyramíde a navyše titul obhájil vo veľkom štýle. Doma v Bratislave v najlepšom zápase, aký sme tu kedy videli. Deák vtedy v 5. kole ukončil Šaramazana Čupanova. Ivan Buchinger bol až donedávna často prehliadaný divákmi, ktorí nepatria medzi tých skalných priaznivcov MMA. To by sa mohlo zmeniť s príchodom do oktagonu, kam Buchinger prichádza ako bývalý šampión Cage Warriors a M1 Global. V britskej lige Cage Warriors zapasil aj s hviezdnym Conorom McGregorom, no svoje najlepšie výkony ukázal Buchy po tomto súboji, keď dlho držal opasok v nabitej konkurencii. Jiří Procházka je dnes prvej peťke rebríčka poloťažkej divízie v UFC a vôbec tak nie je ďaleko od najprestížnejšieho titulu na svete. Veľký úspech ale predstavuje tiež opasok, ktorý už má odložený vo vitríne. Z Procházku sa počas pôsobenia v japonskom Rizine stala jedna z najlepších poloťažkých váh sveta. Bolo len správne, že ešte predtým, ako opustil Rizin, dostal možnosť bojovať o titul, ktorý bol úplne zaslúžený. Svetovou jednotkou na poli organizácie je bez pochyby UFC. Hráčom číslo 2 na trhu je podľa všeobecného presvedčenia Bellator, kde jeden slovenský bojovník zanechal nezmazateľnú stopu. Attila Vek v roku 2013 zaznamenal niečo, čo v tom čase jednoducho nemalo obdobu a navždy to budeme označovať za kľúčový moment nášho MMA. Vek prešiel cez náročnú pyramídu v poloťažkej váhe a dopracoval sa až k titulovému súboju. Attila Vek prekonal všetky prekážky a doniesol opasok Bellatoru na Slovensko. Toto sú naši šampióni, na ktorých môžeme byť hrdí. O slovo sa postupne hlásia aj iní bojovníci a práve tí snáď čoskoro dokráčajú k ďalším opaskom. Do komentárov môžete napísať váš tip, kto získa opasok v zahraničnej lige ako ďalší.
A rovnako, ak vám napadajú ešte ďalšie mená, ktoré už získali nejaký titul v zahraničí, určite nám taktiež dajte vedieť v komentároch. Navyše, netreba zabúdať, že nie všetky úspechy sú aj zapísané na Sherdogu. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.